Zdravím u hry Prison Base Tycoon. A ty si? Čo som? No, vítajte u tejto hry proste, tak. Vítajte. Ja som našiel takú dobrú hru a ty sa pripojíš na tamto, tak ty si super. Čo ty tu robíš, prisoner? Čo ty tu robíš? Uzinkou do ksichtu? Uzinkou? Joj, tak ty si sebo. Tak. Máme 1,6 milióna proste nafarmené. Idem si hore po... Ja to čo to stávalka? To nevie stavať schody. Nevie stavať schody proste. To tak hovorím. Nevie stavať schody. No. Svat oblek. Toto mi treba. Toto mi treba. Tu na ďalšom poschodí máme čo? Nič tak. Á, vieš tu. Dobre, nám treba ísť. Ešte mám toto. Nevadí. Dokúpime. Alarmy. A kde sú tie alarmy? No, dobre. Nice. A tu sme na tomto poschodí. Ideme si kúpiť upgrader. Aj dropper. A na ďalšie nemám. Yes. Takže skočím dolu po prachy. Wow, nice. Zamakáme. Poď. Poď, Šimon, ty si jak na tom? Tak ťukam. Neviem, mám tu auto niekde? Mám tu káru, dobre. Dobre, jazdím. Kde máš bejsku? Neviem. Ja mám takú celkom už veľkú. Ja mám takú malú. Taký polis megafón. Si zapnem zvuky. Tak stačí. Ale to si ty! Nie do vody. Voda zlá? Áno, lebo keď tam vôjdeš autom, tak... Také zlé. Von. Čo chceš? To není tvoj pozemok. Počkaj, ty máš Grove State Prison, či... A ty si tam! Jak sa portnem domov? Nedáme reset charakter, idem pešo. Šimon, vzdaj sa mene zákona. Lechod do keľu. Toto. To nie ja. Ti trafím. To bol vietor, čo? Počkaj, ja to skúsim priblížiť. Zabíjam ťa. Trafil som ťa aspoň raz. Ja, ty si dal, tam jeden. Ja ti dám taký potkan. Dostaneš uzinkou po ksichte, hej? Nie do vody. Voda byť nepriateľ. Idem domov. Po nové zbrane. Nech si ťa vychutnám. To bude dlhá cesta. Kde bývam ja? Tu. Takže ľudia, to bude dlhá cesta, takže ozvem sa. No, vítam doma, vítam. Ja ťa vítam. V tom garáži. Berem si auto nové.
No idź. O, už sa ťa nebojím, Sebo. Už mám svoju vlastnú zbraň. Nech ty bývaš tam. Ty mi nič nerobíš, vieš o tom. Aj, bohužiaľ. O! Potkani! To je zlodej! Ma zabil! Ty Krista! Počkej. Do chodovej počúvačky, áno, tu si sadni. Hej, ne mečom, vidieť. Jak sedím? Hej. Tam ostaň. Nie, ten meč ma dáva na jeden hit, to je nemožné. A ty je tam moje auto? Dobre, takže ja šíkem po zbrane a vyhlasujem. Mám auto! Poplach! No to What? môže ty, Sebo. Čo chceš? Ty zlý. Nie som. Dobre, čo si povedal? Bože, však už ma nechaj na pokoj, ty. Čo ty? Pekne poď tu ku mne, ideš do policajnej cely. Dobre. Do cely predbežného zadržania. Kde mám ísť? Skoro tak rovno by sa dalo povedať. A to je moje auto, čo tu húká, hej? To moje auto tam... Dobre, už si končil. Keď po mňa auto, kde? Idem. Máme výjazd. Uberám si volume, more. Policie! Asi ťa vidím. Ale ne! A sadaj do auta. Byť smutný. Sedím. Tam to není moje. Nedovolí. Čo robíš? Ideme pešo, bohužiaľ. Väzeň na úteku. Či dostaneš taký väzeň na... Kde si? Ne. Dostaneš ty väzeň na úteku, to tým. Ideme. Alebo radšej s to tým? Ne. Alebo s to tým? Tak ma chcete zabiť jeden. Dávaj, pekne do cely. Tak idem. Tak choď. Do nemocnice musím. Nie! Počkaj, nechoď sa z dvere, to ťa zabije! Kde sa to otvára? Tu. Jo, počkať. Poď. Tak. Poď. Tak. A potom. Jej, co si tam peniažky. Za mnou. Idem. Do cely. Počkaj, musím vyhlásiť. Tak, ja zostaň pod schodami trošku, no. Au. Počkať. Chceš kafe? Kafe? Nedám ti. Yeah. Wow. Urobíš si kafe a dostaň. Poď sem. A pekne tam hore po tých schodoch. Aha. Pekne tu. Pekne za mnou. Aspoň do taký peknej. Hoj.
Hej! Pomoc! Ty nezdrhneš. Počkaj, čo? Rýchlo pod aké zbranie. Kde si? Jo. Kde si? Nepodáli sa ti zdrhnúť. Keď myslíš? Ty si dobrý svet charakter. Nie. Ja ťa tam vidím doma. Ja som skočil to rejsou. No, to je skoro to isté. No len skoro. Dobre, ty si skončil teraz. Ale butíško. Čo nepovedal? Dobre, ja si teraz beriem všetko, čo tu mám. Čo robí toto? Wow! Mám všetky zbranie ekvipnuté. Tu ešte nemám žiadne. Takže... Chceš to mať v poriadku, alebo inak trošku? Ja nemám problém. Ale ne, policie. V mene policie Slovenskej republiky. No tak to som v bezpečí. Nie si. Ja viem o tajnej veci. Poď, to dáš. Tu sú tajné mreže. A tie one ťa zabijú hneď? Čo? Nie, prečo? Nezabíjaj ma! Hneď, ak tam dojdem. Vieš, jak dlho trvá, kým si ekvipnem všetky zbrane? Nie, ani ma to nezaujíma. Aha. Tak to idem stavať. Áno. Aby som mal helikopter. Ono. Nikto nič. Šimon. Oh no. Chcem aj helmu. Chcem toto druhú. Chcem toto druhú helmu. A chcem to tu. Chcem toto. Chcem toto. Tam som vzadu nechal otvorenú celu. Odteraz som pán plukovník. Ja som pán kapitán. Dobre, a nové zbranie tu budú. Brátu, ty si skončil. Ja mám RPGčko. No. Už to vybuchlo. Pokiaľ vidím, tak máš typka pri svojom baraku. Jak to vybuchuje? Oh. Vybuchlo to. Kámo, vidíš nad sebou také vybuchujúce rakety? Si potkan. Ale vidíš tam?
Ja vidím tam dačo, no. Kámo, ja som potkam. Čo? Ja som dobrý, kámo. Strašne. What? Machine gun, kámo. Nemám na to prachy. Čo je toto? PF. Police. No, kúpim. Strel ešte raz. Prečo? Tak. Čakaj. Idem možno tu na kraj, to možno lepšie dostrelím. Chytaj raketu. Si potkam. Strieľam. Jo, ty si... Hej, ale už stačí. Ale vidíš tam? Hej. A došli ti do baraku? No. A jedna ma skoro zabila. To chcem. Tam to bolo tesné. Čakaj. Dobre, som v takejto výške. Hej. Ja strelím. Neviem, či to je vidno ľudia, ale počkaj, ja to priblížim. A že jak tam buchne tá raketa. Bum. Tá raketa tam vybuchla. Normálne, Šimon, kde si? Ty si tu? Nie. Hej! Potkam. Ty si tu kedy stihol prísť? Ty si došiel pešo? Ty si išiel pešo? Ja som plával, som ťa tam videl, ako tam strieľaš a... Ale môže ty... Gaďo. Ty si. Riti by si. Ty umpa lumpa. Umpa lumpa. Čo bolo? To bolo po anglicky. Ja nemám naboje, dobre. To ma neodradí v tom, že si to proste kúpime. Ty si to ešte dáme nájsť do inventára. Nice. Ale ne, teraz reálne počkaj, že idem dačo vyskúšať. Takže nezabíjaj ma, keď dojdem ku tebe. A ja idem zase ku tebe. Dobre, to je lepšie. To je dobré. Idem na prechádzku. Česko oči. Nie, zabíjaj ma! Pozri sa na tvoj barak. Dobre, nezabijem ťa, keď budeš spolupracovať. A čo mám robiť? Sadni do auta. O nie. Neboj sa. Ale nezabijaj ma, prosím. Nie, neboj. Jak mi strčí tá ruka, aj tebe. Ja som vodič, nemôže. Ja ju mám vonku z okna, lakeť. Uiu. Škoda, poď. Policajt roka normálne. Ja viem. Však more! Ja si prejdem svojho... Čo si urobil? Mňa to zabije. Počkaj. Nie! Ja som si odtlačil auto. Napíši. Šikovný. Tak. Chod tam! No, vystup. Ja tu zavriem vrata, hej, kebyže chceš ísť preč, tak povedz. Podovnútra. Ok, počkať. Nechám otvorené. A poď za mnou. Ja nechcem ísť do väzenia. Ale nie, ja vám chcem vyskúšať, že ti tam môžeš ísť.
Ale nepočkaj. Nechcem ísť do takého pekného. No, tu je krásne. Kde mám posteľ, hej! Ty chceš posteľ? Tak počkaj, no tak pôjdeš tu. Ty si otvoril sám, hej? Tu máš posteľ. No, ďakujem. Hej, počkaj. Hej, bohe. Ešte raz sa ma pokúsiš zavraždiť? No tak čo? Tak ťa zabijem. Vybavené. Som u seba, ďakujem. Si u mňa, áno. Ale počkaj, ja chcem nejakú snajperku, kamo. Ja chcem snipu. Proste, ja chcem snajpu, kamo. Nemôžem prísť a... Kamo, 2,2 milióna, nice. Koľko zarábaš? Ty máš 63 000, to nie je zle. Tak, a ja si kúpim machine gun. Ďalší. Čo je tuxedo? Jaj. Ty kokos. Jaké security door. Musím kúpiť toto. Steny. Front, left. Musím kúpiť left. Nie, to bola druhá. O, počkaj, ešte mám. To stojí 50 000, aha, to je dobré. On schodí 100 500. Laundry, to neviem. Lockers. Oh, nice. Šimon, chceš sa prísť osprchovať? Hej. Tak príď. A môžeš sa ako... Poďme naproti. Ja nemám auto, musím ísť pešo. Počkaj, dostávam ti tu. What? To je extrémne drahé. Hej. Hej. Aha, wow. Wow. Tak Wow. to je... OK. Moc. Chladivé. Čakaj, idem ti naproti. Otvorím ti dvere a zacúvam. To je debil. Nastup úplne dozadu, proste dojdi do toho auta. No vidíš. A nie s zbraňou v ruke, pozor. Nie, daj si ju preč. Daj si ju preč. Nie, ja som sa zabugoval, lebo vidíš, čo ťa čaká. Takže, prosím pekne. No. No a prosím pekne na 4. poschodie. Prečo 4? Ja chcem ísť na 3. Na 3. Tu na 3 neníš. Ja chcem ísť do väzenia. Ale tu je lepšie väzenie. Ale ja sa bojím. Tu sa môžeš sprchnúť. Ešte nemám strop, hej, ale... Aj práčku tu mám. O, sprcha. Počkaj tu, nie som tu. No a poď sem. Väzenia. Otvorím. Ale nevyskakuj preč. A už som tam. Ale chcem ísť do inčieho. To máš fajné. Nie, Ale nie, počkaj, reálne, počkaj tam. To veľmi smrdí. Čo? Počkaj tam, prosím. Ale prosím, potom poďme. Ja ťa dám do iného, ale keď počkaš. Jej. Nesadaj do toho auta. Prečo mám vedra na zemi dolu?
Neviem. Kto mi tu bol zas prať? Ja neviem. Ten Šimon, ja neviem, ja niečo musím, ja neviem, to som nebol ja. To nebol. Tak nám treba ísť tu. Simonko. Hej, pomoc. To stojí 1 milión. Aha. Nedrbne. Hej. Čo je to? Čo si prosíš? Daj mi. Ja chcem ísť tam inde. Dávaj. Kde chceš ísť? Dole. Do 3. poschodia. Lebo tu? Som ti kúpil kamošov. Čo? No, tu máš kamarátov hore. Prečo ma chcú zabiť? Ale ja chcem ísť dole, ty. To tam musí Kde je? Už není. Ale ja chcem ísť dole, poď. Chcem ísť dole. Už sú mŕtvi. Dobre, ja musím končiť ľudia, takže... Nie, poď. Dobre, ale dojdi tam. Tam máš kamaráta, takže rýchlo. Hej, ja chcem ísť na záchod. Dobre, keď odstúpiš, ja ti to vybavím. Alebo vybož to sám. Umáš? Tak. Hej, on je tu zase. No už obsadené, no. A tu vzadu máš prázdnu väznicu pre teba. No tak mi ju tam daj. Poď, bezdržne. Prosím, môžete ísť. Ďakujem. No. Tak a tam ostaneš. Ja idem zatiaľ stavať ďalšie patro. OK. Keď ti niečo bude vadiť, stačí povedať. Ako mi treba ešte trošku. Každopádne ľudia, už sa s vami lúčim, takže... Ale to ja musím končiť kamo za chvíľku, aj mám už dosť dlhé video. Už má pol hodiny, kamo. Chceš mať polhodinové video? No. Kde sa tam hýbeš, kamo? Čo? Jak si vyšiel z toho väzenia? Ja? Ja som nevyšiel, ja tam som. Dobre ľudia, ja sa s vami lúčim. Dajte odber, zvonček, určite lajkujte, zdieľajte a komentujte a čus. Papa. Dovi.